Starovešťanov v minulosti malo taký až magický význam. Bola to taká stará vrba, ktorej sa prikladal magický význam. Nachádzala sa približne tam, ako je taká tá špirála, kde končí nadchod. Ten strom sa vraj, že uvažoval, aby takým spôsobom ho obišla výstavba, nakoniec sa ho nepodarilo zachrániť. Bol to naozaj taký starý strom, aj takéto stromy už na dedinách sa nenachádzajú, v podstate obitý doskami, ktoré ho ešte držali pokope. Karlovešťania verili, že tento strom je poposorovaný, že sa vlastne v noci pri ňom schádzajú posorky devínske. Je to vlastne táto stará vrba. To si môžete zase z druhej strany dať. A to, čo tam vidíte, sú deti, bola to taká procesia, keď vlastne sa chodil vyháňať zlý duch. Tak deti s takými rabkačmi, ale nie sú také tie malé rabkače, ktoré máme dnes, ale obrovské rabkače polmetrové, s ktorými deti rabkali a vyháňali sa zlého ducha. Bola to procesia, ktorá chodila od kostola v dedine až sem, teda k tej starej vrbe. Čo bol v podstate už takmer koniec dediny, pretože už kúsok ďalej Lacková dráha bola hranica s Dubravkou. Takže bolo to také magické miesto, ktorému sa v noci napríklad vyhýbali ľudia.